Takže dámy a páni, dneska budeme chodiť na random servery. A áno, točil som prvé video, ale vôbec netočilo a ja som o tom nevedel. A sa seklo to video, takže už som sa tu napojil, hej, tažím tu kameň. Volá sa Mineblock.sk server, je to slovenský server a nikto neodpovedá, bo som už písal, že ahoj. A nikto neodpovedá, dobre, tak nevadí. A môžeme začať tažiť s kameňami. Lebo ja som si tu urobil už... ukážem vám, ako vyzerá spawn. Spawn vyzerá akože takto, hej, klasický, tam je ostrov. Neviem, ako... Mohlo tam byť, že spawn, ale asi, určite tam bude spawn. Ale tu bude taký menší spawn. A odpovedal mi Buliar. Ahoj. Ako sa máš? Všemu. Pojďme teraz do svojho ostrova. Aj tak ideme tažiť. Točím práve... práve. Pretože robím videjko, ako chodím na servery. A ohodnocujem. Takže vieme, ktorý je server lepší. Budem vybrať možno 5 serverov, približne, aj menej. Neviem, ako to, uvidíme, že ako to dopadne. Nie. Tam už Buliar. Aha. Takže, ako vidíte, je tu Buliar, hej. Takže, môžeme ísť na ďalší server. Tento server je ešte vo výstavbe. Ale áno, hrať sa tu dá, áno, testuj si Skyblock, ale prosím, keď si vytvárate ostrov, nerobte ako mňa chybu. Vymažte túto čestku, a ak sa chcete napojiť na tento server, vymažte túto čestku, túto čestku. A keď omylom dáte dvojité, tak aby tá čestka bola odstranená, aby ste mohli výjsť a potom skočiť do tej vody. Takže neurobte chybu ako ja, hej, prosím vás. A takže môžeme ísť na ďalší server, zdarma. OK, možno získam. Uživej si hru. A tak sa musím prihlásiť. Dobre, takže už som tu a už som sa tu prihlásil. Svá pravý klik. OK, toto je ostrov, čo sa mi páči. Áno, vidím, že to trošku používali aj vo Reddit, a to nevadí. No, najviac záležitá vec je, že keď dá hráč napríklad polo, prosím, nastavte si tu polo hider plugin, hej, toto vám odporúčam. Dobre, tak ideme sem na server. Vidím, že je to pekný spawn, hej, že admini si to trošku pohrali. Hodnotím servery z SK. Kto chce byť na videu spawn? Takže je tu buzhlud, príroda, rybáreny, questy, návod info serveru, poďme si, treba zabedný bossu o serveru, ďalšie videľky, automatické práce i investičné budovy. OK. Brigády. Trh rezidencií. OK. Príroda. Pôjdeme do prírody, uvidíme, že jak to vyzerá. To sa mi páči, trošku. Ale ešte jedna vec. Dobre. Tu už nie sú pluginy, hej. Tu už majú plugman. Čo sa mi páči. Tak klasická príroda, hej. Jo. Prečo nemôžem ísť nemôžem ísť na lobby. GG's.
OK. Dobre, tu je aj reska. Čo som už mohol vidieť. A ešte tu je, že Freiburg. Fry. Možno. Dobre, to si vypil, to si. Počkaj, keď dám robiť aj spawn. Jo, tu už pôjde a lobby. A nie, nepôjdem, to asi toto robí, hej. Lebo mali by tak urobiť, že survival. A tu sa po teleportem a tak. Že tu budú nejaké minihry a na príroda, alebo survival. Že bude ako tento survival, hej, spawn. A možno, že oni na to možno veľa peňazov. A možno bude tu upgrade serveru. Ako, môžeme ísť na ďalší server. Hodnotím už tak 5 z 10. Už sa mi páči jak predtým. A môžeme ísť. Takže, OK. It's Halloween time. Však nie už je Halloween. Ja som... aha, môžem sa rýchlo prihlásiť. Takže sme sa už prihlásili. Prečo má taký istý skin? Čo som ja mal? Super. Aha, did PPEU. Ja som na niekom inom zlom. Je to po anglicky? Je tam česká vajka? Bridging praktike, trénink. OK, tak... Dobre. Socials. Až sa mysl. Twitter. OK, tak môžeme ísť na Bridging praktike, lebo tam sú veľa hráčov. A... Môžem pozdraviť. Čauko. Keď mi odpovedia. A je tu one stack. Praktika mod. Normal, diagnoda, short. Musím ísť na short. OK. Tak dáme taký bridge. Prečo má taký môj skin? Čo? Čo ja nemám skin? Skoro. Tak dáme takto normálne. Skoro. Tak mi to ide. A few moments later. La vida es un carrusel, La vida es un carrusel. Dobre, tak ideme na lobby. Ako, páči sa mi, hej. Sa mi páči už, hej, tak. Medzi. Máme ďalší server a to je VBSTT.EU. Neviem, keď to dočítam, ale to je jedno. Sú tu dvaja hráči. Ja chodím na také menšie servery. Jo, OK, musím sa zase prihlásiť. Čo je dobré. Ideme sa prihlásiť. Takže už som prihlásený. Haló? Mal som tam byť, Aha. Zdravím. Tu je si asi tutoriál. OK. Toto už bol ako prepracovaný server. Neviem prečo tu majú toľko malo ľudí na serveri. No, aj keď tu len admin team. Ale nejak sa mi páči, ako... to je custom, to je dobré. OK. What? Africa Great. To práči z parkouru. To aj hrajú aj ostatní. OK. Tak napíšem, že práve točím video, že hodnotím z SK servery. Dobre. OK. Tak môžeme skúsiť na teleport. To išlo? Môžem sa hýbať. A ešte jedna vec. Keď tu sa nedá dať, čiže plugin. Je dobré. To majú dobré. Tak ak chcete hrať... ešte toto, hej,
toto sa mi najviac páči, že ako majú custom. Už som to hovoril. Ale, takže majú už tieto ako custom truhly, čo sa mi už páči. A aj takéto veci. Už je to trochu upgrade. Takže už dávam 7, 8 z 10. Možno, a je to malo hráčov, takže 7 z 10. Takže, keď chcete si tu zahrať, dám vám IP. A možno dám všetky IP do popisku. Neviem, či sa rozhodnem. A môžeme dať ďalší. Takže uvidíme. Takže Mladé Kore. Víš, že dá sa v 16 kore alebo 19 kore. OK, trochu nerozumiem. To je vypojené, primo sa prosím znova. Asi bot tu. Bot. Ja som bot. Oh, OK. OK, musím sa tu znova prihasiť. OK, už som sa tu prihlasil, ale akože... OK, to sa mi už páči, ale ja som sa tu nerozdelil. Teraz neviem. No, takže vítajte na Manecore CZ. Príď za nami, Manecore Discord, áno. Zaregistruješ sa, register heslo, pridaj si login heslo. OK. Toto majú ako kenguru, alebo ako sa volá? To neviem. A to je ďalšie napísané. Víte, na mojom ľubíme core, ale to za prvý rok 2005 bylo postaveno našim dvorním staviteľom Krišotem. Pokud nájdeš nejaký problém, ho prosím na Discord, kde môžeš běho jde podcast našeho Krišota. Okay. Lobby průvodce. To sa mi páči, že takto dám, možno. Parkour. OK, tento je ktorý? Balónky. A toto sa mi páči, akože na začiatok sa mi páči, že takto tu. No ešte. Spám vyzerá dobre a môžeme ísť na Surreal Vanilla Creative Game Surreal. Tak si by som išiel na Creative. Uvidíme, že kto tam bude. Zdravím. OK. Chceš odbuchnúť svet, toto je povolené používať na Warp X, chceš na homosej hry, svet bude posemku, nie na Warp, chceš na spawn, je OK. Takže Warp, počkaj, ak to tam to bolo napísané, som trošku neporozumel. Jo, OK. Už sa to seká. Jo, jasne. OK, prečo sa mi to seká, halo? Môžem dať VAD? War edit. VAD. Jo, opäť, no. Prečo sa to seká, halo? Kámo, ja to odmohnem, dám to celé TNT. Juj. Počkaj, romene. Set TNT na 30, ne, počkaj, pardon. What? To môžem odbuchnúť toľko veľa? Neviem, prečo sa to seká, halo. Ne, to je limit? Tak si už natáčenie, OK. To je všetko, hej. Ale toto sa mi páči, hej, akože spawn. Takže to je všetko. Dajte mi prosím odber a like, chcem si dosiahnuť tento rok 100 odberateľov. Neviem, či keď to dám, ale veľmi mi to pomôže. A ešte like na video. A to je všetko, takže uvidíme sa neskôr. Takže čauko.